Ale ja tam pôjdem, veď mám zelenú. Poznáš to? Keď vôjde do križovatky, cez ktorú nevie prejsť a upchajú na všetky smery? Žijeme v rýchlej dobe a niektorí si myslia, že sa treba všade hnať a pchať. Avšak keď vojdeš do križovatky a nemôžeš ju prejsť, to znamená, že tam ostaneš, tak zablokuje všetky ostatné smery alebo prechody pre chodcov. Potom nastáva chaos, chodci alebo auta nemajú kam ísť, ty vyzeráš nejako takto a myslíš si, že si neviditeľný. Pre lepšiu predstavivosť ešte raz. Za križovatkou je veľa stojacích aut a ty máš zelenú, takže si myslíš, že môžeš ísť. Ale nemáš kam a stojíš v križovatke aj vtedy, keď oproti auto má zelenú a chce odbočiť. Logicky nemôže prejsť, vzniká úplné zapchanie križovatky a viacerých smerov a mňa to pri natáčaní tak vytočilo, že to skončilo takto. Je aj takáto dopravná značka, ktorá ti to celé pripomína